Zdravím vás, dámy a páni. V tomto videu by sme si tak vysvetlili porovnanie s klasickým obchodom, priamym predajom a referenčným marketingom. Tu máme teda takto názorne, trošku tak voľnou rukou nakreslené. Z toho dôvodu teda, aby sme si vysvetlili a povedali ten princíp referenčného marketingu. Takže ten klasický obchod je tá cesta tovaru k zákazníkovi taká, že výrobca vyrobí tovar, ďalej prostredníctvom veľkoobchodu a reklamy na produkty, to ďalej tovar distribuuje do maloobchodu. No a maloobchod to v konečnom dôsledku predá spotrebiteľovi. Čiže tá cesta je taká dlhšia, s tým, že náklady na reklamu to sú niekedy tisíce, 10 000, aj 100 000 eur. No a samozrejme, že tá cena sa postupne zvyšuje, pretože niekto musí zaplatiť aj za tú reklamu, aj za ten veľkoobchod má náklady, či už na prenájom priestorov, alebo náklady na mzdy, odvody, dane. Takisto ten malobchod má náklady na prevádzku, energie, mzdy zamestnancov, no a všetko to potom ten spotrebiteľ musí zaplatiť. Takže tá cena sa tak ako postupne navyšuje. No potom ďalší máme systém priameho predaju. To sú väčšinou kozmetické firmy, kde je výrobca, ten má predajcov, ktorí nakupujú tovar od toho výrobcu, a predajca to predáva ten tovar spotrebiteľovi. S tým, že teda ten zárobok je toho predajcu v tom, že má rozdiel v cenách, má nejaké nákupné ceny od výrobcu a z toho, že predá so ziskom spotrebiteľovi, tomu konečnému zákazníkovi, no tak to je jeho zisk a jeho zárobok. To je teda systém priameho predaja. No a do tretice, ten referenčný marketing, tak to je taká novodobá forma, už niekoľko desiatok rokov a ich aj niekoľko 100 firiem vo svete týmto systémom distribujú tovary a služby. No a tu je to tak, že je výrobca a priamo predáva do spotrebiteľského klubu tie svoje tovary alebo služby. No a to sa volá referenčný marketing. No a on má takú tú výhodu, že jednak ako vidíme, že tá cesta je kratšia, že je to od výrobcu priamo spotrebiteľovi, čiže sú tu odbúrané tie medzičlánky ako veľkoobchod, reklama a malobchod. No a tu je tá odmena, je zahrnutá v cene tej nákupnej ceny od výrobcu. Čiže, a to je taký zárobok, ktorý nepozná ani ten klasický obchod, ani systém priameho predaja. No a on je založený aj na tom, že tá odmena je v tej cene, ako som hovoril. No a je tu dôležité, že je to bez povinností predaja. No trošku je to také nečitateľné, no, ale už som to neopravoval. No a preto to hovorím na vysvetlenie, že niektorí sa čudujú ľudia, že kde sa tie peniaze berú. No tak oni sa berú v tom, že jednoducho sa to na rozdiel od toho klasického obchodu, kde je tá cesta zdĺhavá a zarábajú tie reťazce na tom, respektíve majú náklady. No tak tu je tá cesta podstatne kratšia. No a v tej cene produktu môže byť odmena až okolo 30% a viac. Takže preto to vysvetľujem, pretože tu môže niektorí ľudia, ktorí nepoznajú ten referenčný marketing, keď je značne rozšírený, tých firiem je už za tých možno 20, 25 rokov, 30 rokov, v 89. roku oni pribudali viaceré, aj či slovenské alebo medzinárodné firmy, tak jednoducho tá povinnosť predaja tu nie je. No a to je dôležité, pretože veľa ľudí odrádza predaj. Lebo on sa tak aj hovorí, že predaj je ponúkať niečo niekomu, čo nepotrebuje. Takže tu je to založené na tom, že ten tovar sa odporúča priateľom a známym, alebo aj neznámym,
A to je tá referencia, že keď známemu odporúči a má s tým dobré skúsenosti, či už na vlastnosti, alebo aj nejaký úžitok, čo sa týka aj zdravia, že nejaký doplnok výživy, povedzme, že zapôsobí a je účinný a pomôže vyriešiť zdravotný problém, no tak akože je to tá referencia. Takže toľko na vysvetlenie týchto systémov a postupne v ďalších videách si budeme ešte hovoriť. No a tá odmena v tej cene produktov, ona je rôzna podľa marketingového plánu od 3 do 3, 6, 9, 12 až ďalej, až 21 alebo až 28%. Tak jednoducho to si vysvetlíme ešte v ďalšom videu, že ako sa to potom rozdelí a v čom je ten teda princíp ešte podrobnejšie. No a nie je to pyramídová hra, ako niektorí to splietajú, a to je pyramída. No. Ale nie je to tak, jednoducho ten aj neskôr zaregistrovaný člen klubu, ktorý sa zaregistruje do toho spotrebiteľského klubu, no tak akože môže zarobiť v konečnom dôsledku, keď má ten spotrebiteľský klub tak ako lepšie rozložený, no tak môže zarobiť viacej ako ten, kto je tam nejako skoršie zaregistrovaný. No tak to si vysvetlíme v ďalších videách. Tak toľko týmto systémom. Fajnový deň zatiaľ.